ična alergia. To alergiu som tuším, ok, mal. Zase vrátila. Mne sa zdá, že takúto alergie som nemal roky. Zase vrátila späť. Buď sa vrátila naspäť, alebo sa zase objavilo niečo vo vzduchu, čo tu nebolo vo vzduchu roky. Čo je kokotina podľa mňa. A henty stále bojujú, oni normálne stále bojujú. To je neuveriteľné. Ja neviem, čo tam stále riečia. Ja neviem, čo tam ide. Ale oni sa tam stále naťahujú na tej Ukrajine. To je neuveriteľné. Našiho Putin, jak povedal, že... Však som pozeral to video kúsok. Že odchádzajú z Ruska zahraničné firmy. Nie všetky, ale teda odchádzajú nejaký. A on tak spokojne si povedal, chvála pánu, chvála Bohu. Zde aspoň sa posilí ruská ekonomika, aspoň náhradia ruské spoločnosti. Ako oni tí ľudia si fakt neuvedomujú, že... oni si myslí, že toto oslabí Putina. Pravý opak. Čo to posiluje o to všetko. Čo to bude, že vás ma nepočuje pičný Marian, ten mi zase fúňal. Marian, ako Marian je nacista, no čo je problém? Čo je problém? Rasista, dá sa povedať. Čo je problém, no? Neviem, čo z neho bude. Neviem, čo z neho vznikne. Mám v týme znova totálny idiotov. Už teraz to vidím. Toto v živote nebude normálny zápas v živote. A čo to zapínam? Čo sa to mal risknúť, aj tak potrebujem ísť pešo. Ale chcem ísť pešo až večer, keď bude menej ľudí. Aj ma nikto, to je jediný dôvod, kvôli čomu teda. Lebo teraz je špička, je 50. Myslím si, že dosť veľa ľudí online. Nechcem, aj ma niekto zabil po ceste. A keď môže mi to byť jedno úplne, lebo nestratím nič. Nebudem prevážať nič. Takže aj keď ma zabijú, tak to je úplne jedno. Lebo ja som sa pomýlil, tento server, na ktorom som, tu nestrácaš vybavenie a zbrany, keď ťa zabijú. Tu strácaš len inventár. Tu brnenie a zbrane nikdy nedropneš. Tu dropuješ len veci, ktoré máš. Ostatné. Nie zbrane, nie brnenie. Proste všetko dropuješ, okrem zbrane a brnenie. Čo je dobré, to sa mi páči, lebo každý si musí potom tie zbrane a to brnenie sám zaobstarať. Respektíve niekto musí pomôcť. Nemôže proste len tak niekoho zabiť a získať jeho veci. Ako slepé kurak zrnu. To ja neschválujem také niečo, že proste si lenivý, si pičus. A máš lepšie veci ako ja, lebo si zabil nejakých idiotov. Takže toto je dobré, že ja, ale môžeš dopnúť resources, môžeš dopnúť znácný materiál, samozrejme. Ale teda aspoň nedopuješ, nemôžeš z neho dopnúť tie veci kvalitné, aké má. Čo je pozitívne. Čo je taký tichý ten pičuc? Je tu ešte? Je tu. Ja on si už lahol ten pičuc, však jasné. Čo je tichý, však už leží. Niekto dodžil, nemal by som začínať, keď niekto dodžil.
Nenáče to zapínam, nenáče to zapínam. Ako fakt nenáče to zapínam. Basketball si môžem pustiť, V-Rising si môžem pustiť. Toto kokotinu zapínam a nerozumiem načo. Zase to bude totálna depresia. A 6-0-11 som mal. Ale zo 4 zápasov posledných som iba 2 odhral na 0. Jeden bol 7-1-22. A to by bol 8-5-17. Peťkrát som zomrel. To som mohol vyhrať ten pičný zápas s tými chujmi. Bože, tí ľudia nič nevedia, Kriste pána. Na čo to zapínam? Na čo to má zmysel, ty kokos? Zapínam niečo, kde ja v týme totálne kokotov. Nechápem na čo. No na to, že dúfam, či náhodou nedostajem niekoho normálneho. Tak to je asi jediné. Ako to je celé asi o tom, že dúfam. Že nedostajem konečne jedného. Aspoň jedného, ktorý niečo vie. A nie štyroch totálnych analfabetov. Ale mi to neuveriteľné, lebo ja som vyhral so štyrmi totálnymi analfabetmi. No ale prečo som s nimi vyhral? Prečo som s nimi vyhral so štyrmi totálnymi analfabetmi? Prečo? No lebo som mal 6-0-11, ani ja som nezomrel. Lebo nemohli zničiť základnú cez mňa. Aj keď zabili mojich analfabetov, nikam sa neposunuli nikde. Keby som v tom zápase raz zomrel, by som prehral. Keby som bol mŕtvý, všetci mŕtvi, koľko boli mŕtvi. Lebo ten druhý tým si to uvedomuje, oni si to uvedomujú, kde je problém. To nie je ťažké si uvedomiť. Aj keď si idiot, ty vieš, že je problém. To vidíš podľa toho prejavu, čo robí. A ani nemusíš vidieť skore, že má nula smrti a že dominuje. Proste vidíš, čo robí, vidíš, ako skilluje, vidíš, ako zabíja, hej. No a v momente, ak by som skapal, oni by vedeli. Singer mŕtvy, ideme po nich. A ty kokoti by sa nechali všetci zabiť, lebo sú jebnutí. Proste si v živote nepovedia do hlavy. OK, Singer mŕtvy, on jediný, čo niečo vie. Držíme sa vzadu v kľude, kým bude naživé. Ne, zabudni. To je príliš ťažké. Ako to ich hlupý mozog v živote nedá. Na to sú príliš hlupí, aby si uvedomili, že keď sú mŕtvi, tak nemajú sa vyťahovať dopredu. Koľkokrát som to zažil, koľkokrát som videl tú situáciu, som mŕtvy. A v momente, ako som zomrel, som vedel, že je koniec. Aj keď moji štyria boli naživé, som vedel, že je koniec. Lebo som vedel, že kým ja budem mŕtvy 30 a viacej sekúnd, že ty kokoti všetci skapú. To je tak depresívne, že proste to vieš a nemôžeš tomu nejako predísť. Nejako. Aj keby si im napísal 100 krát, nebojujte, nebojujte. To je hlúposť. Oni teba považujú za kokota a chcú ti dokázať, ako čumelo to zvykle robiť, takisto. Proste tí ľudia mi chcú silovoco dokázať, že sa mýlim, že Singed je kokot, my ho nepotrebujeme. A tak dopadajú potom tie zápasy všetky radárom. To stalo tam istom. To je hlúposť, to... A tá Irelia kokocká, ako dneska som vyhral také zápasy. Dneska každý jeden z tých 4 zápasov, čo som vyhral, každý jeden. Počkaj, pozem prvý. No a toto bola tá 2-0. Títo ľudia boli ešte OK, tu tento Viego niečo vedel, tak ale niečo vedela. Ale 3 zápasy za sebou som vyhral so 4 idiotmi. 3 zápasy za sebou sa im podarilo vyhrať so 4 idiotmi. Aj keď tu môžeme tiež povedať, že Viego možno niečo vedel. Ale tá hej, ten midliner, ty kokos, 6-9, znova.
Ty ľudia sa katastrofálne zle hýbu. Vidíš, dám si jednu výhru a končím. Táto peča na noci po Vampire Rising. Prečo si zapla Witchera? Či je vytrtá? I don't think we're gonna kill him. Whoops. I guess we shall loot. Thought he, this beautiful woman in the world? Let's read it. Such is my quest to wander the villages of this fair land of Velen singing. Okay, let's see what we got. That's the baby. Skončilo je seriály. Už ani nie sú seriály, bo vie aké. Je tam ešte Barry. Je tam ešte Resident teoreticky. No. No a tak najvedem som videl 4 zápasy z dola. No vyhral som, lebo som to bral na zase na tú vyššiu úroveň. Som nepozeral na to, čo robí môj tým, ale robil som to tak. Išiel som naspäť, keď som mal ísť naspäť. Bolo mi úplne jedno, že skape, proste ja potom ísť naspäť, skapeš. Išiel som naspäť veľmi v tých rovinách toho, že mám topánky, idem naspäť. Mám swiftness, idem naspäť znova. Proste chodil som naspäť vždy, keď som potreboval kúpiť si kľúčové veci. A toto je presne to, čo rozhoduje, toto je to, čo musím robiť. Ja musím chodiť vždy naspäť, nie podľa toho, či mám život alebo manu. To vôbec nerozhoduje o tom, či máš ísť naspäť alebo nie. Lebo ty potrebuješ ísť naspäť, keď je ten čas ísť naspäť. Lebo ten čas nemusí byť vždy. To je to, čo aj čmelo necháme, proste niekedy je čas tlačiť. A keď si nešiel naspäť, keď si mohol ísť, kvôli už to je jednakým dôvodom, tak teraz už naspäť nemôžeš ísť, lebo teraz je ten čas zničiť tú väžu a ty povieš, že ty teraz musíš ísť naspäť, lebo spíš na 2000 peniazoch. A toto je to, čo ľudia nechápu. Ísť naspäť naozaj vtedy, keď nemáš nejakú geniálnu inú vec na robote. Hej? Napríklad celý nepriateľský tým je živý, nemáš koho zabiť, nemáš manu. Proste nepozerať na to, koľko máš peňazí, že mám iba 4, 5 stovák a podobne. Ísť náspäť. Teraz môžeš ísť náspäť, teraz si môžeš nakúpiť. Nie potom ísť náspäť, keď dáme ace a máme tlačiť, lebo ty povieš, že ty spíš na 2000 peniazov a ty nemôžeš tlačiť. Lebo si nevedel ísť náspäť, keď si mali. Lebo levely dopadne vždy, toto je to, čo ľudia nechápu. Že tebe sa oplatí chodiť často naspäť, lebo aj keď si pozrieš do jeden level, to je úplne jedno, aj keby si bol 2, to je úplne jedno. Pokiaľ nebudeš skapínať, pokiaľ sa budeš správne hýbať. Pokiaľ pôjdeš naspäť, keď máš nejaké kľúčové veci minimálne, alebo keď nemáš čo lepšie na robote. No tak potom, hovej, toto je najťažšie vedieť ohodnoť. Toto je to najťažšie. Tak ale vieš. Počúvaj ma, ty sa môžeš dostať do situácie, ktoré si dobre naplánuješ, ktoré proste by ti vyšli za normálnych okolností, leže tvoj tým to pošle do piče tie situácie a ty už proste v situáciách, ktorý by si dominoval, tak nemôžeš tam ísť, lebo nafidujú tvoji asi piči a automaticky na to prehráš, že proste dobré situácie sa obrátia už na zle. No lenže oni vždy nafidujú. To sa nedá ja viem, ale proste vieš, niektoré veci neovplyvníš a čo sa môže vyvíjať aj ako dobrá vec, tak proste v konečnom dôsledku ti to nevidie, lebo tá liga funguje tak, že niektorí čem povia, proste stačí im jeden item a vymažú ťa za sekundu. Jasné, ja iba hovorím, že sa nemôžeš pozerať na to, čo robí tvoj tým. Ty musíš robiť správne rozhodnutie.
Lebo keď som zase začal byť správne rozhodnutí, keď som prestal pozerať na to, čo robí môj tým, tak som mal, mám 4 výhry v rade, respektíve 3. Lebo ten jeden som nerád a tam som išiel pre pizzu, tam to v podstate, tam ten tým bol OK. A tam to vidím, že proste, napríklad som bol s Venom, ide jeden príklad dneska, viacej, ale jeden povie. Bol som s Venom, ide, mal žiadny život, ja som vedel, že skape. Ja som vedel, že to nemá koho vplyvniť, ja som z toho nebol nefrustrovaný. OK, Vane, skapeš? Ja skúsim teda dať z toho nejaký kill, alebo nastekovať si aspoň harvest, he? Ale vedel som proste, že to nemám ako zmeniť, že on tam skape, ale ja tam musím byť aj tak, lebo ak ho tam nechám skapať zadarmo, lebo on mi vyhovuje, on je dobrý bait, on je kokot, bez života, he? On tam skape, to sa ho bys nedá, ja ho nespasím. Že toto už je, že už som frustrovaný z týchto vecí, tam takto skapuje, OK, bude si tam, skapeš. Ja skúsim teda ho zabiť, ako nezabijem, tak dám aspoň stack. Na pointe, áno, samozrejme Vayne skapala, lenže skapal naspäť aj Fizz, aj midlaner skapal naspäť, to znamená, ja som mohol chvíľu potlačiť líniu, dať solo skúsenosti, a bol som v pohode, Fizz získal jeden kill, ten mu bol úplne na piču, lebo stratil celú vlnu minionov, a to je presne o tom. Vlastne áno, byť s tvojim kokotom, keď má málo života, lebo ty kokoti ho pôjde zabiť. Ale byť iba s ním vtedy, keď vieš, že ty neskapeš samozrejme. Vtedy, keď vieš, že teba nezabije. Vlastne ak to bude s ožierným životom, ty tam musíš byť. Lebo to je bait. To je bait, on sa tam bude jebať, jeho zabijú. A keď ho zabijú, možno dáš kill náspäť. A keď nedáš kill, tak máš solo skúsenosti, lebo ten, ktorý ho zabil, bude buď mŕtvý, alebo prizabitý. Lebo musel všetko vysiať na neho. Dneska takých situácií bolo viacej, som vedel, že skape. Napríklad, keď ide na top, potlačiť líniu kokotovi. Mám 3 stovky, mám na topánky, som úplne upičí, potlačím líniu, návež, idem naspäť. Skapeš, ja to nemám ako ovplyvniť. Ja tam nemôžem s tebou stáť v tej nevýhodnej pozícii proste. Keď ty nerozumieš tomu, že sa tam, aspoň keby tí ľudia na tom tope v tých kríkoch stáli proste, aspoň keby sa neukazovali. Lenže oni tak to neobídeš proste, oj. Oni skapú, oni nafidujú, to neobídeš. Ty sa snažíš nebyť oproti nepriateľskému týmu brutálne pozadu peňaží. To je jediné, čo môžeš ovplyvniť, to je v tvojich silách vždy. Vždy je v tvojich silách ovplyvniť správnym pohybom a rozhodnutiami, aby si nebol brutálne pozadu. Ale musíš robiť správne rozhodnutia a to je všetko. A to je ťažké, samozrejme, to je brutálne ťažké. A to potrebuje skúsenosti, ktoré nikto z tých kokotov nemá. No ideme na to, chlapi, nás je vypravený Garen. Ideme na Urgota. Zašmiclujeme! Samozrejme, že... Ale vieš, tak mali to byť taký zápas ako vtedy s tým Mundom. Proste a podľa mňa je zbytočné chodiť na taký pick ako je Mundo, lebo minieš na neho všetky resursy, kde sme sa o tom bavili a proste si v piči. A aj tak ho nezabiješ veľakrát. Ten zápas sa nedá hodnotiť, lebo teraz mali totálneho idiota na tope a totálneho idiota na mide. Jasné, ale ja to beriem teraz globálne, proste chodiť na také picky ako je Mundo je pre mňa zbytočné. Nie, to nebol problém. Problém bolo to, čo sme mali v Solinie. Keď mali na tope hociakého šampióna, hociakého, my sme ten zápas prehrali. To zase to vnímať úplne zo zlej strany. My sme ale ja nemali to myslím... top, nemali sme mid. Ten zápas by sme nevyhrali. My sme nemali, a dobre, povedz mi, čo by si teda zmenil? Ako si myslíš, že ten zápas ho vyhrali? Kde by si chodil? Ale ja neviem, ty ma nepočúvaš proste. Ja hovorím, že v globále chodí na také piky je proste zbytočné. No lenže dobre, lenže prečo som chodil na tie piky, lebo kde pôjdeš? Kde dáš tie fragy, na kom? Midlanera nemáš, spodná línia je neužitočná, kde potom sa na kom sa chceš napídať? Rozumieš, no, určite... kde nemáš na výber? Kde sa chceš napídať? No určite skôr zabiješ, papier so supportom ako Munda. Lenže to ti nejako nepomôže, lebo zatiaľ tvoj Mundo zdominuje to. Ale vieš, to je závod proste, ty musíš skôr zdominovať spodok a konto. To ti nevideli.
To ti neviem, to je veľmi zlá cesta spodná línia, hlavne keď som tam, ja s kokotom. Áno, keby som bol na mide, áno, rozumieš, z dola sú iné zápasy ako z midu. Z dola mi nemám moc na výber, buď zdominuješ mid, alebo zdominuješ top. A na mide bol nejaký, musel byť na mide nejaký pičus. Na tope bol väčší. Ale na mide muselo byť niečo, čo som vnímal, že nedá. Keď sa rozdol chodí na múda, nemôže tam bolo. Ale mu to neobrobuje, ten mu to by zomeral. Keby na tope niekto bol, keď sme mali top lane a mu to by bol to mŕtvy. Takže znova. Aj tak by sme ho zabili. Mu to by bol nosto mŕtvy, keby na tope niekto bol. Nie, po 20. minúte Munda proste nezabije. Munda by bol nosto mŕtvy, keby na tope niekto bol. Nesúhlasím s tebou, lebo bola aj, teraz sme naposledy hrali s Mundom, aj tak sme ho nezabili, proste dal si ultinu a bežal. On je strašne rýchly. Nezabili sme Munda, lebo tentokrát mal Yumi, ktorého nás to liečilo ako svinia. A ten súboj bežal preč, preto sme ho nezabili, lebo utiekol. Proste, áno, keď niekto uteká, tak keď niekto uteká, nezabiješ nikoho, keď uteká. Áno, čo sa vám ten Mundo nebol ten posledný. To strašne dlho trvá, ale to je strašne dlhý čas, čo ho zabiješ a strašne veľa na to musíš minúť. To nezabiješ len tak bez ultiny. V živote. Na kom sa chceš nafidovať znova? Keď som ja z dola, máš dve možnosti. A na midlane sa nenafiduješ, lebo tá línia je príliš krátka. A keď tam máš kokota na mide, čo tam bol kokot, tak to je zabité. Takže naša iná šanca bol bohužiaľ mu. Ne, pointe, bola to zaozlo prehrám. Ten zápas bol finishnutý. Napríklad teraz je Urgo na tope a teraz nemám chodiť len preto, lebo je tam Urgo, ne? Skoro má ten Urgo... Neviem proste, akože... Neviem, čo ti na to poviem, ale proste chodiť na také piky je nezmysel, vieš? To je to, až to ešte čo urobí. Ale tak čo chceš robiť? Tak čo chceš robiť? Ten zápas bol prehraný. Ja som sa aspoň skúsil snažiť vyhrať. To je celé. To je ale chodí na také piky je nezmysel, proste to ti v živote to ti nevíde. No tak potom to... Ten zápas bol prehraný, ja som to vedel, tak teraz neviem, čo ty od mňa chceš. Ja avkovať tie zápasy nemôžem, ja som v podstate iba dohrával. Ten zápas sa vyhrať reálne nedá. Nie, lebo tak vieš, lebo ty mi vždycky povieš, že keď je tam Illaoi, že hýbeme sa úplne ide, kde je Illaoi a proste Namunda mi povie, že treba ho zabíjať. A podľa mňa je to taký istý pick. Ale z dola ty mixuješ veci. Z dola ja nemám moc veľa možností. A ty to vždycky hovoríš dola... na také pick, ako je Illaoi. Áno, čo? Leže hovorím to, keď som midlaner a keď máme dole dvoch kokotov, ktorých sa dá využívať ako bait. Z dola máme iba dve možnosti, mid alebo top. A midlane neprekladal ako možnosť v tom zápase. Neviem, kto tam bol na mide. Ale... Ten zápas bol prehraný. Ten zápas sa vyhrať nedal. Ty zase riešiš nejakú pičosť. Že nechodí na Munda. Ten zápas sa vyhrať nedal. A Mundo bol jediný, kto sa reálne dal zabiť. Keby na tope niekto bol, Munda sme zabili. Aj bez toplena ten Mundo padol. Ten problém bol ten, že keby som si pozrel replay, tak by som ohodnotil jednu vec. Že si moc veľa času trávil v džungli, nešiel si naspäť správny čas, nechodil si do jeho džungla vybrať jeho top, ty padol si bol, neskoro si bol na tom Mundovi, a keď ti to garantujem, mám pozrieť ten replay. No. Veľmi dobre vieš, ako sa veci majú. Aj tak je zbytočné chodiť na Munda proste. Nevyhrá v živote cestop. Nepretlačíš Munda. Máš dve možnosti. Buď sa nafiduješ cez midlane alebo cez toplane. Tie línie vyhrajú zápas. Sú línie. Mid alebo top. Jedno z nich musíš dominovať. Nie, alebo aj keď ti povieš, že proste, že nemáme len to, že dole, že nemá kto slúžiť ako bait. Sám dobre vieš, že veľakrát sme išli dvaja iba na bod len tak na akciu výpadovku a dvoch sme úplne v pohode zabili, takže ako... Ale to je o ničom. To je o ničom, ty potrebuješ zabíjať solo líniu.
Ty potrebuješ dominovať Solinir, to je najväčší problém. Ako reálne si myslíš, že je náhoda, že mám z dola 4 výhry v rade? Prečo mám z dola 4 výhry v rade? Lebo sa koncentrujem na Solinir, mi dá top. Mal si lepší tým. Aha, mal som lepší tým, aha. Aha. Tak ty to vždycky hovoríš, že keď nemáš lepší tým, nevyhráš. No, nemal som lepší tým aj náhodou. No tak potom si protirečíš. Neprotirečím sa, ty nerozumieš jedné veci. Ty nerozumieš zase tej kľúčové veci. Že pokiaľ ukontrolujem dve soly, nie ja. A ten tým je približne vyrovnaný, že môj tým není oveľa, oveľa, oveľa horší. Takže sú... Jediné, čo treba, samozrejme. Len ty nemôžeš mať oveľa horší tým, môžeš mať iba o trochu horší. Rozumieš, čo chcem povedať? Že tvoj skill, keď sa dokopy s tvojim tímom, že stále vyhrávate. Lenže veľmi často, keď sa aj môj skill a dokopy s môjim tímom, ten tým je tak sprostý, že sme pozadu číselne, keď sme to hodnotili matematicky, ne? Že od 1 do 10, keď sme to hodnotili. Ak áno, samozrejme, ak mám brutálne sprostý tým, že to ja nedokážem nejako, to číslo ide príliš dozadu. Ten rozdiel je príliš veľký. Tak to je bohužiaľ. Navigáte na Garena, ktorý je sprostý ako Pidgea. Psychicky najmšený, práve som mu zachránil život. Lebo som tankoval ruto toho ultimu. Rengar na teba čaká v kríkoch, ty kokot. Bože, to je kokot. Tak si mal minimálne také zápasy, kde proti tebe boli sprostí, totálne. Áno, samozrejme. Samozrejme. Samozrejme, že boli. Keby neboli, tak by som nevyhral. No a to sa... Vieš, tak preto si vyhral. Otázka je, že či by si bol... Dva zápasy boli idioti. Ale to je úplne jedno, to nezvedal, on bude nafidovaný jak svinia. Len ten rozdiel tentokrát nebol masívne veľký. Boli tam podobní chujovia. Preto som vyhral, lebo keď máš podobných chujov... A tie zápasy boli tesné. To boli zápasy, kde boli 4 kokoti proti 5 kokotom. S tým rozdielom, že ja nie som kokot, preto sme ich vyhrali, lebo ten skill sa nakoniec globálne ukázal, že ktorý tým je lepší vďaka mne. Rozumieš? Tentokrát nebol priveľký rozdiel medzi týmami, ale ja to stále zvalujem práve na to, že dole není neužitočný kokot dvaja, ktorí sú non-stop feedery, že dole nemôžu feedovať dva kokoty. A ja sa starám o to, aby ich solínie, obi dve, nedominovali masívne, ako sa to stáva, pokiaľ som na mide, že proste midlaner dáva zadarmo solo skúsenosti, lebo ja musím pomáť kokotovi na tope. A je to úplne jedno, lebo kokot na tope prepadne aj tak, tým pádom prepadáme obi dva. Tam proste sú tieto strategické výhody, a plus spodná línia, obidva tyto ti feedujú si množstvo mŕtvy, aj keď dojeba. Len tu je jedna nevýhoda z tej spodnej línie, je tá, že ak máš priveľkých mentálov, ktorí odídu mentálne, jediná nevýhoda spodnej línie je táto mentálna. Že môžu mentálne odísť, môžu to len navknúť, môžu to kvôli navknúť. A aj to sa mi aj stalo. Moja Irelia odmietala hrať. Ten zápas trval preto 38 minút. Moja kokotská Irelia odmietala hrať, ja som sa trápil. Nechala ma naschvál skapínať, nebojovala easy ace. Keby si videl ten zápas, som si pochopil, za akými kokotmi som dokázal vyhrať. Lebo jednoducho... No, niekedy proste má náladu vyhrávať, niekedy nemá. Hlavne ide o toto. Hlavne ide o to, akú náladu mám sa snažiť vyhrať zápas. No my sa to prehráme, vy ste úplne kokoti tam, vy ste úplne dojebaní. Ako reálne vy ste dojebaní.
Prečo chodí midlaner dole s kapy ináč džunglerom? Prečo Garen je mŕtvý takisto ako dojebaný? Zasom Garen, až druhý krát som tohto kokota vyjebaného spasil, aby ho to nezadovolil. Jak švene tuto z zápasy kokotov. Proste pokiaľ máš náladu, pokiaľ náladu vyhrávať zápasy, tak z dola... Tam je ten aspekt toho, že ako hovorím... Mám dve línie, ktoré sú pri sebe. Mám mid a top. Mám dve najdôležitejšie línie, ktoré môžem rotovať. Kdežto keď som na mide, tak ja nemôžem brať medzi topom a spotkom, lebo sú príliš ďaleko. Toto je problém midlane. Aká výhoda je midlane vlastne? Ako je možné, že midlane má... No, výhoda midlane je tá, že... Midlane je kokocká, ale midlane si fixovaj na spodnú líniu. Toto je problém, ktorý to je. Midlane sa fixovaním spodnúdim. Toto je to, čo ty hovoríš, že si protiečím. Nie, neprotiečím, si to záleží od toho, ako rolora. Áno, keď ja midlane, tak som fixovaný na spodnúdim, pretože ak ich nechám obidvo kokotov feedovať non-stop zadarmo, tak ten zápas ako nebude. Lebo oni nefeedujú, oni feedujú džunglera. To není, že oni feedujú dve soly, nie, oni feedujú celý tým. Oni feedujú džunglera, oni feedujú midlane, ak to je zarotuje. Ja neviem, čo tento tým kokotov robí, ja nerozumiem, čo títo kokoti robia, ale už prehráme. Lebo to, čo sa tu deje znova, tak sú títo ľudia sprostí. Ale nemám rád midle, lebo som fixoval na spodnú líniu, no. No ne, chvíľu nie som s kokotom na tope. Teraz ho nespasím už. Už teraz ho naozaj zabil, lebo som tam nebol. Chvíľu som bol na mide, lebo midlaner tam nie, lebo chodí dole a kokot. Instantne ho Urgot zabil. Instantne ho Urgot vyjebal ako pič. Už si to ľudia si kokoti, jak svina. Chlapci, zdajte sa. Vy ste psychicky narušení. Vy ste úplne dojebaní. Si opadl na tým mozgu. Ako ten zápas prejám kvôli tomu, že komunikuje s kokotom, ale keď sa sa sústredil, keď sa nekomunikoval s kokotom, to bolo lepšie. Lebo bol by som s tým Garem, ale by som na tom ide. Nikde by dneska bol. Ja by som možno zabil okrem nás. Proste, to je kokotizmus ten Garem. Kde skapol nekokot 5 krát? Ako som nám kokotej podal 5 krát skapať? Snažíš sa to vyhrať kokotom? Nesem to neviem. To je stačí malá šanca, stačí tu ľudia. Ja už neviem povedať, či títo ľudia sú začiatočníci alebo nie. Ako som povedal, oni majú všetci podobný štýl kokota. Rengar má 7 kg. Dúne týchto primitívov. Môj midlaner má 6-3 a kokot. Môj topline má 3-6. Môj topline má 3-6. A títo ľudia sú jebnutí. Oni sú jebnutí. To pristane úplne sprostá. Oni sú úplne sprostí, títo ľudia. Ja som ich dostal. To zabil Urko takisto, bože, ja som ich dostal. Už ma chudne v postele. A to je presne, čo som dostal.
Tak ono to muselo prísť na 4, ale tyto ľudia sa stále ešte starostne. Čo mi skutočne. Nebude tie na dole bány. Ako to, že ma zabil Urgot, to by nemal taký kop. Čo to nás rám? Easy killy boli na mide, easy killy boli na mide. Easy killy, tá Tristana to nemá, aby auto-atakovala jedného Renga. Títo ľudia sú tak sprosti, keď ste to... Ale to musel by som 4 vyhrávať. To nebude sa obísť, 17 na mid. Problém z midu je, že sme fixovali na spodnú líniu, problém z midu je ten, kde musíme rozdeliť. V podstate. Čo sa vlastne mení z toho midu? Reálne nič, aj musíme rozdeliť to. Ale musíme dostaviť niekto to. Čo vlastne získavam? Nič. No získavam skôr level. Ľudia sa tak sprosti kokoti. Títo ľudia sú úplne mŕtvi mozgu. Ja si úplne psychicky narušený. Pozrite si kokoti, títo ľudia sú kokoti. Títo ľudia sú narušení, to čo robí ten džungler, to je psychické narušenectvo. Tak ono to muselo prísť. Áno, teraz je dostal na veľký obzor týma. No, si pustím poison, to ich spásilo a nakrezia tak 20 kapolí, ty to točí. Nakrezia tak 20 kapolí. Ktoré sa opustili Poison. Skomplikovalo situáciu, len keď je to tak veľa skapol. 21.18, gano skapol. Keby som ho veľa tým úplnávku vidieť. Toto je toto, nechápem prečo. Prečo ja nemôžem niekedy ísť s džunglom, ktorý proste vie gankovať línie, vie dominať kokotov. Prečo ja nemôžem mať týme. Nechápem. Kokot Rengar má 10-2, môj džungl má 8, môj džungl má 4-6. Ste nechápem. Títo ľudia nič nevedia, oni sa boja aj pekým vytiaľmi z domu. Títo ľudia sú úplne jednosti, oni vôbec nič nevedia. Oni mám hlavu po nás srapé, keď ste pavlí. Zdajte sa. Kto to depresívne pozerať, aký ste vy kokoti. Ja, teraz je neskutočne veľký rozdiel medzi týma. Teraz je neskutočne veľký rozdiel. Oj, shit. Teraz v druhom týme. V moci. To je strašne veľký rozdiel. V demencii. Áno, teraz to už neovplyvním, pretože je prí veľký rozdiel demencii. Teraz ani môj skill to nezaváži natoľko, aby sme boli globálne lepší, pretože ten guy je úplne mŕtvy. Thank you.
O jakom skill hovoríš, ty bravo, nevím koľko? To si prehral, Bobino. Neskutečne veľký rozdiel. I to ľudia sú na ten mozgu. Oni to nevedia. Ty si opadali mali v mozgu, títo ľudia. Your turret has been destroyed. Co ty boli vysproste, čo ty ľudia obrala? To je boli vysproste, čo ty ľudia obrala. 3, 8, 5, 9, 9, 7. Defeat. Čo to bolo príliš proste. S tým nespravíš nič, tí kokoti idú do džungle bojovať, tak je blbý. To bolo zlé. Spal degenerácia, čo bol v týme. Degenerácia. How about a drink? Dementný sprostý Urgo so sprostým... so sprostým Rengarom. Ani náhodou s tými kokotmi nechcem odsýpať. Primitívne zaostali hajzly.
Tí kokoti si oba zaslúžili vyhrať. Ani tento tupý Urgot, ani tento tupý Rengar si výhľad nezaslúžili. To boli dva tupé kokoty. Psychicky narušené jednoté sračky, ktoré využili to, že hľadí proti štyrom degenerátom. Žiali poti štyrom degenerátom, postihnutým primitívom, znitým kokotom. Kokos, ako hen to bolo zlé. Ako hen ten gaven bol staršie sprosty. Ten gaven bol mimo reality. Ako ja neviem, čo toto bolo za kokota, ten gaven. Ako ja fakt neviem, čo toto bolo za kokota. A v momente, ako som nechal samého na tope, tak bol mŕtvý. Plný idiot. Plný idiot. Plný retard. Joj. Retardácia na plnej úvazu kokotizmu. Tak to muselo prejsť 4 výhrade. Degenáti sa museli už ukázať. To ako nebudeme si klamať. A tie zápasy úplne inak vyzerajú, odkedy teda... Odkedy bánem Yasuo. Samozrejme som musel ukázať Jone, lebo ako by to vyzeralo, keby sa neukázali Jone.
A tak je zaujímavé, že one sa ľahšie poraží ako ja sú. Neviem, kvôli čomu. Neviem, kvôli čomu. Lebo Yone má ľahšiu ultimu, ne? Lenže je Yasuo. Lenže je ťažšie zahrateľný ako Yasuo. Ťažšie zahrateľný. Ťažšie zahrateľný. Tak ono to muselo opäť, musel som tý kokotov už dostať. Neúprosných degenerátov. Musel to prísť. To práve muselo už prísť. Však som vyhal 4 rade. Som nedá vyhal do nekonečna. Na druhej strane popáli už ma nebavila tá spodná línia sa sať. Už ma nebavilo pozerať na kokota nám ide. Kto je nosto mŕtvý aj na piču. Popravde, po troch zápasoch som ako kokota zaostalo tú puchátru. Kokoti. No mistek. Ďalej prozaické. Ďalej prozaické, že mi dal stek. Aspoň.
Need to go back. Když to nezal z toho degenerátor. Vou ver que dá, mano. Dá, mano, de que subir, né? Títo ľudia sú kokoti. Oni sú úplne hebnuté, keď ste páne. Títo ľudia sú úplne dojebáne. Títo ľudia sú úplne dojebáne. Oni sú úplne dojebáni. Títo ľudia sú totálne dojebáni. Ako ja neviem, čo začínam dostávať. Ale začínam dostávať degenerizmus na plný úvezok kokotov. Začínam dostávať neuveriteľne veľký degenerizmus. Neuveriteľne veľkých tupých kokotov.
neskutočne veľký degenerizmus vstupí kokotov. Neviem, čo ten Vorvig robí, čo je to za kokota. Ako ja vôbec nechápem, čo za kokotov som znova dostal. Ako ja vôbec nechápem, čo je toto za degeneral backhistory rany. Hej na tú Tristanu, čo je to za kokota, ako ja to nechápem, má plný život, ten človek nič nevie. Ten človek absolútne nič nevie. Ako tu sme skončili. Tu sme skončili, na tope kokotík skápal takisto. Vy ste totálne sprostí degeneráti. A neuveriteľne vyjebané tupé mozgy. Ako len ten sprostý guard mal zabiť tohto kokota na tope? No takže je to tupý kokot. Kriste Ježiši. Čo za tupých kokotov? Naposled sa nedá absolútne nič robiť. To ľudia sú úplne mŕtvi v mozgu. Fúj kokot. Dojebány analfabet. Tak ajl. Pán mŕtvy v mozgu. Toto je niečo neuveriteľné. Tí ľudia sú jebnutí, oni sú jebnutí. Oni sú jebnutí. Naspäť kúpujem si hlajku. Oni sú úplne dojebaní, tí ľudia. Na totálku dojebaní tí ľudia, na totálku dojebaní tá spodná línia dvoch kokotov. Toto je presne tu vidno, čo spodná línia kokotov reprezentuje. Tu je to presne vidno, čo spodná línia primitívnych kokotov reprezentuje. Tu je to presne vidno. Čo tí kokoti reprezentujú? Psychicky narušený degenerizmus. Psychicky
psychicky narušený degenerizmus. My sú jebnutí. Telo musí byť psychicky dojebaná. Oni musia byť psychicky dojebaní, títo ľudia. To neobídeš. Oni musí byť psychicky dojebaní. Tá sprostá mentalizácia týchto kokotov. Joj. To je niečo neuveriteľné. Ľudia sú tak tupí, Kriste Pane. Strašne sprostí kokoti, a neuveriteľne tupy. Zápas skončil. Tak reálne. Ten Warwick, tá Tristan, tá Lulu. Tá Kyle. Sú mentalisti. To sú tupí sprostí mentalisti. Neuveriteľné, vysokého kalibru. A neuveriteľne vysokého kalibru. Neuveriteľne vysokého kalibru. A neuveriteľné. Tí ľudia sú strašne sprostí. Oni nič nevedia. Zastrel minionov. Degenerátor tupý. Že si tak sprostý, ten čo robia. Že si sprostý kokoti. Neuveriteľné sprostý kokoti. A neuveriteľné tupy. Neuveriteľné sprostí kokoti. Oni sú neuveriteľné sprostí títo ľudia, ten Warwick do nich nepôjde.
Co je v piči, ten jeho užitočný kokot? Toto nedáva zmysel, oni sú úplne dojebáni mozgovo, títo ľudia. Oni sú úplne dojebáni mozgovo, oni sú neskutočne sprostí, Kriste Ježiši. Vy ste neskutočne dojebáni. Kriste, páne. Vy ste neskutočne sprostí kokoti. Ale neuveriteľne zaostali ľudia. Neuveriteľne zaostali kokoti. Ale neuveriteľne tupí. Títo ľudia nemajú absolútne na nič. Absolútne na nič. Oni sú dojebáni, ten Warwick je dojebáni. Oni sú úplne dojebáni, oni nič nevedia, títo ľudia. Oni sú úplne dojebáni, títo ľudia. Oni sú úplne dojebáni, laví, tupí, sprostí, kokoti. Toto je niečo neuveriteľné. Toto je niečo neuveriteľné, aký sú títo ľudia tupí, keď ste pane. Oni sú dojebáni, títo ľudia sú dojebáni, títo ľudia sú dojebáni, oni sú dojebáni. Oni sú dojebaní proste. Oni sú dojebaní, toto sú dojebaní kokoti. Toto sú dojebaní kokoti, oni sú mŕtvi v mozgu. Hen čo robia. Hen čo títo kokoti robia. It's
Oni sú jebnutí, tá Kali je jebnutá, oni sú jebnutí, tí ľudia. Sú sprostí. Sú úplne dojebáni ľudia. Dojebáni ľudia. Oni sú úplne dojebáni. Oni sú úplne dojebáni títo ľudia. Sú chorí dojebaní kokoti, chorí dojebaní kokoti. Nič viac, nič menej. Chorí dojebáni kokoti. Hád hádam všetci. Chorí dojebáni neužitoční kokoti. Psychicky narušeného sprostého tupého kvadrantu. Time.
narušeného, tupého, sprostého kvadrantu. Jebnutý kokotí Warwick v živote nič nevyprodukuje. V živote, to sú tupí kokotí ľudia. Nemajú na nič títo ľudia. Šanca. Tupí kokoti ľudia. Moje tupého vyjebaného kvadrantu. Plne jebnutý kokoti. Začal som dostávať nevyhrateľné zápasy totálnych primitívov. Ale totálne unskillnutých kokotov. Títo ľudia sú degeneráti jak svina. Zaostali, tupí, postihnutí. Dojebáno, vyjebáni, sprostí degeneráti. Mentálne mŕtve kokoty, úplne jebnutí ľudia. Tam dole skapuja kokoti, ako ja nechápem, čo sa tam vyťahujú. Ako ja vôbec nechápem, čo títo kokoti. Bohužiaľ. Ľudia sú tak sprostí, tupí, zaostali kokoti.
akože tí ľudia sú tupí kokoti. Mladá stejný, tak ako to má neexistovať. Mladá stejný, tak ako to má neexistovať. Zaostali to primitívovia. Caitlin. Vamos a ver. Sú dojebáni títo ľudia. To sa nedá, to sa nedá, my sú úplne dojebáni títo ľudia. My sú úplne dojebáni títo ľudia. Ty hovorím. To je psychický hypnotizmus. To je psychický hypnotizmus, títo ľudia. Thank you.
Mordekaiser. Päťkrát som musel skapať. A behem tá banda tupých kokotov. Psychicky naručený hajzlo. Aby tie retardovaní degeneráti mohli vyhrať zápas. Ten kokot mal 1-10. Ďalší kokot mal 7-12. Nemôžem takto, toto nemôžem robiť. 5-krát som skápal, aby henty, kokoti, hajzli. Kokoti, neužitočný, primitívny vorvik, to v živote neengage, ten kokot. V živote. Plný degené. Kokoti dojebány. Primitívne zaostal ľudská sa hajzlo. Skovaný degenerál. Som si došťal kardia. Pritom je to úplne jedno. Je úplne jedno, aké sú v lige. V živote nedostajú normálni ľudia, lebo normálni ľudia neexistujú. Nie v tejto kokotskej kurve. Nie v tejto kokotskej kurve. Proste bohužiaľ. Bohužiaľ. Dva neužitočné kokoty dole. Dva neužitočné, tupé, sprosté, psychicky narušené kokoty. V džungli totálny kokot. Na tope totálny kokot. Idiotsky sprostý, tupý, narčený vorvek. Chvala Bohu, že nemajú kokota Mordekaiser. Mordekaiser je jeden z najväčších counterpickov na Singeda. Čo je? Mordekaiser sa reálne nedá vydržovať. Jediné, čo proti tomu kokotovi musíš robiť. Je nič, nebyť tam, kde je Mordekaiser. Depresívne, ksvíňa. Tupí, zhnití, zdegenerovaní ľudskí kokoti.
dementi. Tupí zaostali dementi. Dámy kokoti. Trinity je na plný úvezok kokota. Nemôže byť ľudia tak sprostý. Warwick to nejde, že to skôr na ulti ho ani zapiču. Degenerát jak svina. Ako Tejov mi pomáhal najlepšie, ako sa dalo. To bohužiaľ. Prečo som si vlastne zobral spodnú líniu, keď som vyhral z midu? To je dobrá otázka. To je veľmi dobrá otázka. Prečo som si zobral spolnú líniu, keď som vyhral z midu? Prečo si dal Wordu svojom ako kreténu fil? Prečo si vlastne zobral spolnú líniu, keď som vyhral z midu? Možno si náspäť zobrať ona. Možno si zobrať ale. Výhoda je. Nestíhaš. Nestíhaš. Nestíhaš ubehať tieto kokoty. Nestiaž uba a tieto kokoty. To shake or not to shake. Nás sa zmáš. Nás sa te hovne v hlave všetko.
the fuck he's done. To mi dá úplně na pičo. Vůbec ne poukovat toho kokota. Vůbec. Šesta minúta, koko nezabije ani midlane, ani top lane a jebe sa dole. Nás sme v hlave dojebané, stojí zadu jak koko. Pa jebnutý, ten nás je úplne dojebaný. Nás sme v hlave ultimáty nasraté. No ultimátne násraté, to je ultimátny degener, ten násus. To si robíš piču, jestli taký kokot. Bože, bože. Títo ľudia sú tupí degeneráti jak svina, ale jak svina. Úplne psychicky narušený kokoti. Si úplne schopný nás z úplne na piču, úplne na sračku. Úplná kokota. Úplná na piču. Aj úplne na piču ten... Kriste Ježiši na nebesiach. Kriste Ježiši na nebesiach. Čo je toto za dojebané solo línie? Čo je toto za dojebané solo línie? Čiže oni majú hlave úplne najebané. Čiže tieto solo línie sú úplne na piču. Džungla na hlave jebnuté. On nič, tento midlane stojí vzadu, hala si piču. To je niečo neuveriteľné. Toto je niečo neuveriteľné, čo som sa dožil v tomto zápase. Easy kill na tope, celý zápas, tupý Garen. Toto je niečo neuveriteľné, čo som sa dožil. Ten Nasus je úplne... To je neuveriteľný koko, tento plané a ten jungler a ten midlaner. Kriste bože. Čo za kokotov som dostal do dojebaného týmu?
Títo ľudia majú hlavu dojebanú. To ľudia sú tak sprostí. Ja kokoti tupý kvádran. Neho mi to ty kokoti. Ja si jebnutý. Podobne ako celý za tým kokotel. A na nás sú sa. God damn, tento kokot, džunglersky. Gajer má 4 killy ten kokot, 4 killy má ten kokot. Ten kokot nám ide nevie ani piču spraviť. Však niečo správ do piče! Co to niečo nám vedelo? Co to niečo nám vedelo, keď si to ľudia absolútne schopní? Oni nič nevedia, oni nevedia ani zaťať. Títo kokoti nevedia ani len zaťať. Ti hovorím, títo kokoti nevedia ani len zaťať. Nevedia ani len zaťať. Nevedia spraviť nič. Nič, nič, úplne. Úplne osračke. Koľko ti nevedia ani len zaťať. Kriste pána.
Bože, títo ľudia sú kokoti. Z nejakého neznámeho dôvodu. To nestíham, že to sa budí. Títo ľudia sú kokoti jak svinia. Proste, ten master i... ten midlaner. Ten tupý dojebaný toplaner. To nestíham, že to... to sa budí. Zabudni, títo ľudia sú psychicky narušení. Títo ľudia sú totálne psychicky narušení, ale totálne. Zabudni. Got the fucker. Got the fucking skunk lord. Got the fucking skunk lord. Like a pound is a cheap shit, ain't a Sunday. Títo ľudia sú tak trupí. Tak zaostali postihnutí degeneráti ako nikto. Ty kokos. Tam mimo reality. Ja neviem, tento, oni sú úplne mimo reality. Oni musia byť mimo. Proste to je... nevysvetliteľný debakel. Čo sa tu deje? God damn it! God fucking damn it! God fucking damn it.
Jo, ne, títo ľudia sú mŕtvi v mozgu. Sú narušení jak svina. Ale jak svina. To sú narušení kokoti. Masívne vysokého kalibru. Masívne vysokého kalibru. Ale masívne vysokého kalibru, Kriste páne. To ako nikom nevede. Neexistuje. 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 Títo ľudia sú tak tupí, tak sprostí, tak psychicky narušení ako nikto. Má zadarmo killy na mide, má zadarmo killy na tope. Kokotík džungler chodí dole. Kokotík džungler chodí dole. Dobre? Aby sme si rozumeli. Má zadarmo killy na mide, má zadarmo killy na tope. Kokotík džungler chodí dole. A to je bohužiaľ situácia. To je bohužiaľ situácia, ktorá tu je. Jednoducho povedané, tí midlanej sú ešte väčší problém. Tí midlanej sú ešte väčší problém ako spodná línia, respektíve dole musia byť dva kokoty. Nemôže byť aj na mide, aj na tope kokot. Drink.
Chváľ Bohu. Chváľ Pánu na nebesie, Kriste Pánu. Ja ti hovorím jednu vec. Títo tupí hajzli dvaja sú tak sprostí, jak kokotí ľudia. Tak ja neviem, ako niekedy tá spodná línia funguje, ale... Tá spodná línia má jednu veľkú nevýhodu. A tá nevýhoda je tá, že kokot džungle chodí dole feedovať. Že kokot džungle chodí dole feedovať. Neviem, prečo to robia. Jediné, čo mi dáva... že je príjmeť s tým kokotom. Čo nie. No, neviem, kvôli čomu chodil kokotský dole. Tak ako chodil ten dojebaný degenerát. Ale... som skončil za spodnou líniou. Ako popravde by som sa nemal pikovať. Áno, dokáže mať 4 výhry v rade a podobne. Ale spodná línia, ako vidíme, má stále najmenšiu winrate a vždy bude mať pravdepodobne najmenšiu winrate práve kvôli tomu faktoru, že mám pomalší začiatok. Nemám solo skúsenosti. Mám pomalší začiatok a všetci vieme, čo znamená pomalší začiatok. Že tá spodná línia má gigantické výhody, ale aj gigantické nevýhody. Gigantická výhoda je tá, že môžem kontrolovať solo línie. Že môžem kontrolovať mid a top. Gigantická nevýhoda je tá, že mám pomalý začiatok. A všetci vieme, čo znamená pomalý začiatok. Pomalý začiatok je gigantická nevýhoda, jedným slovom povedané. Je to... to gigantická nevýhoda. Toto je problém z tej spodnej línie. Pomalý začiatok. Neskoro level 2. A tým pádom som vždy pozadu. Som vždy automaticky pozadu ešte viacej. Plus džungle chodí gankovať spodnú líniu jedného kokota, aj tak sú tam dva feedery. Takže znova som nič nezískal. Kokoti džungle chodí dole feedovať. Tak hovorím ti, to je celé bohužiaľ. To je bohužiaľ situácia, ktorá to je. To je... depresívna degenerácia. Úplný úvezok kokota. Neviem mať fixáciu na spodnú líniu, ale znova. Ten problém je to hlbšie ako fixácia na spodnú líniu. Problém je ten, že spodná línia má najmenší winrate. Lebo mať v solo línii kokota. To je tak depresívne, že ja nedostanem ani do solo línie normálneho. Že ja si nedostanem do solo línie niekoho, kto má základné vedomosti. Vie aspoň neskapínať, vie sebe nerobiť kurvu. Mám tam dojebaného diaľkara, dojebaného marksmana, ktorý nevie poukovať jedného tupého gália. Taký kokotov mám v týme. To je viac smutné ako vtipné.
Nič po štiel vyjar rade zo spolné línie. Oh. Prišli Barry zo spolné línie a úplne ma prišla náhoda na spolnú líniu, pretože hovorím. Ten problém, ktorý tu je, je ten, že tam v džungliach chodí feedovať s tým kokotom. Toto je ten problém, ktorý tu brutálny je. V džungliach chodí s tým kokotom dole feedovať. A ja budem stavať znova Deadmana ako druhého, chlapci, dobre? Potrebujem mať rýchlosť oveľa, oveľa skôr, potrebujem mať rotácie, potrebujem sa hýbať vo viacej líniách. A... potrebujem kontrolovať viacej línii. Takže bohužiaľ ide Deadman ako druhý znova. A... nedá sa nič robiť. Potom sa na tejto zvodnom zápase sa nabindujem, ale Deadman ide ako druhý. Chýba mi rýchlosť, potrebujem rýchlosť. Potrebujem robiť playe, potrebujem... potrebujem Deadmana viacej ako potrebujem Demona. Ako ja verím tomu, že idem damageové Masteries, idem Coup de Grace, idem Cheap Shot, idem Eyeball Collection, idem Armas. Ja skôr potrebujem nejaký ten armor a hlavne túto rýchlosť, to je strašne veľa rýchlosti. Toto je 50 movement speedu návrh. Ako, neviem, či si to vieme uvedomiť, že aký je to rozdiel, či môže 50 movement speedu viacej alebo menej. Ale to cítiť. Ja sa potrebujem hýbať po tej mape a potrebujem kontrolovať tie zóny. Ovo je tá situácia, ktorá tu je. Dole z pičiny Ezreal s ďalším kokotom na tope medveď. Do plena a zatiaľ vypustím, otestujem spodnú líniu. Ako sú na to? Ale nás dole sú na piču, ale bohužiaľ sa s tým treba vysporiadať. Že sú dole na piču. Uvidíme, čo spraví ten top lane, či tam teraz skapuje a kokot. Dobre, to by okrplená línia, vedem tam. Komáv v džungli. Zase toho kokota. Píče. No, to bolo. Tam tu je auto, tak ja odchádzam do piče. Dobre, toto ešte potlačím. Som sme dole skapali. Vedel som totálne kokoty. Kaň je totálny kokot takisto. Takže táto výhra musí odsýpať cez tupého medveďa. Škoda, že som nepravdil správne. To už je depresívny deň, hovorí. Ten Jax to presel, teraz prejel trade, lebo je kokot. Akože som zostal frak.
Frak spálny v rukách. Čo tam dole sa deje? Ukrplená línia? Galen. A to je samozrejme primitívny Dragonár. Fuck off. Išiel som na čas na medveďa.
destroyed. To shake or not to shake. Patlač tā atkādzamē. Viņš no jābīdē kaut kā panāc sečku. Patrici. Čo vytáhli na tom topa? Vidíte na mozok? Najlepší kokoti sú mŕtvi kokoti. Mŕtvi kokoti. Mŕtvolávni degeneráti. To je to, čo reprezentujú. Mŕtvolávnych kokotov. Plný kokot. Good. Next,
Dole tlačia aj kokotíci, ďalej. Nepodstatné dupe kokoty. Nejak môžu byť tak dojebáni primitívovia títo ľudia. Ako ja tomu reálne nerozumiem. Ako môžu byť títo ľudia takto sprostí? Znova. Čo som dostal do týmu za kokotov? Čo som dostal za kokoto? Mám zlú scénu. Si úplný kokoti ľudia. To je na alfabeti, ak chci. Mám 8-0. Ľudia sú ultimátne zaostali. Ak ja neviem, ako čo títo ľudia robia. Ako môžu byť takto dojebane zaostali? Kriste Ježiši. Ľudia sú mŕtvi v mozgu. Na to telku zmity. Týkáme hlavu úplne najebanú. Úplne mŕtvi v mozgu ten človek.
kokoti. Tí ľudia sú dojebaní proste. To sú mŕtvi dojebaní ľudia. Mŕtvi dojebaní ľudia, ktorí nerozumejú ničomu. Nerozumejú ničomu títo kokoti. Nerozumejú ničomu títo kokoti. Poni kokoti. Nevidel mi ho von, ty kokoti. To ľudia sú kokoti. Koľko malo alviek, už máš 14. Ďaká tým killom, čo mu non-stop dávajú. Vyšší level ako ja. 12 killov, ten kokot. Musím ísť na ten jedol, nekoľko tam skapá. Mm-mm.
dojebaní. Títo ľudia sú úplne dojebaní. Oni sú dojebaní proste. To... On je dojebaný pre mňa. To je dojebaný človek. To je dojebaný kokot. Dojebaní ľudia. Psychicky dojebaní ľudia. Vyťahnil vám ten koko. Vyťahnil vám ty koko. Plný kokoti. Чем кончено эта банда примитивных задрабанных тупых простых хайзлов.
Banda kokoto. Dobře, sa len vzdali. A vyšlo to z midu. Lacka garbožrtka pronik, lacka garbožrtka z midu. Oh, Vampire Rising, to je ono chlapina. To si šmíkneme. I'm hoping that iron looks a lot different. Here's sulfur, we need that. Don't play me the opan, gentlemen. I'm hoping that iron looks noticeably different. Videli sme Chilzenboli sajtkami, akého hajzlosti. It could be very easy to like I'm pretty sure this is stone. Primitivizmu a zaostalosti sme boli. Yeah, that's just the stone. Samozrejme svedkami. Čo to sa primitivo tento Diego? Klasický pitches check. Oh wow, they do have new abilities. Klasický analfabet. Klasická žmíkalka. Okay. Klasický zneužívač šampióna ako Viego. Here's sulfur. If you're wondering what sulfur is for different alchemy, but it's also for making explosives. And explosives are used to har- Oh, what is- this looks interesting, is this a- Takže bolo vidno, páni, trošku pauzujem tohto šmiklera. Kým dopovieme vecičky. Bolo vidno, že naozaj ten Deadmanderovi priniesol ovocie. Tu rýchlosť, ktorú som mal na čas, naozaj v dôležitých okamihoch bola kľúčová. Takže ako som povedal, znova teraz si povedať, naliať teda čistého vína. Naliať čisté šmíkošky z toho aspektu, že napriek teda všetkému, aj keď som išiel od druhého Deadmana, damage tam bol. Takže tu všetci vidíme, že Deadman druhý nie je. Ale musím ísť Yellowbirda samozrejme, musím ísť Harvest, Chipshot a tieto šmiklerky. 2094, 24 stekov, 1300, 645, hej. Musím ísť tento setup. A pokiaľ na tento setup Deadman naozaj problém nie, ten damage tam odsýpa. Ten damage tam šmicluje. Ale musím ísť Chipshot, musím ísť Coup de Grace, musím ísť Harvest. A potom ten damage tam je dostatočne veľa na to, aby to odsýpalo. No a samozrejme posledná vec sa aj nerieši. Posledná vec bude buď Force of Nature alebo Guardian Angel, ale väčšinou sa k tomu nedostanem. Som sa dostal k štyrom veciam, nie? K Harvesteru. Harvester som už mal, sa mi vidí, ja. V podstate toto je finálny build GD, hej. Relika, Deadman, Demon, Harvester a do toho banka. Banka je veľmi slušná, solidná vecička. Banka veľmi kvalitne odsýpa, šmicluje a drti tabaky. Samozrejme, toto už trošku smrdelo, už to bolo oveľa horšie. Železná dvojka bolo v denom týme, bolo to cítiť. Bolo cítiť toho medveďa, že jednoducho na to nemá a viazne. Neviem, s kým chyšiel duo. Bol Jamal s ním v týme. Takže bol duo s midlanerom. Bol duo s midlanerom. S Jamalom. A veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že boli duo, tak ten midlaner mu nechodila tento pomáhať. Namiesto toho tá Harry si to razoval na svojom midíku. Dával si svojich midionov a zatiaľ som dominoval Pichusov. Takže všetci to poznáme. Vieme, ako to je. Podaj ty dominovať. Podominovať Pichusov. Tak podaj ty dominovať. Podaj ty dominovať.
pode dominovať pičusom, podominovať pičusom. Po niekoľko zelených, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zelených je tuším rekord, čo som videl. Ako podľa mňa neuvidíš viacej zelených ako 10. A to dokáže mať len... To dokáže mať len TT Boy. Ako ak uvidíš viac zóny ako je toto, ak uvidíš lepšie, je to vidno? Ja. Ak uvidíš niekoho nové odsýpať na takéto úrovni, 100% duel win rate, teamfight win rate 100%. Hej. A keď uvidíš proste takéhoto špecialistu, takéhoto odsýpača, takéhoto drtiča, takéhoto pervitína, tak vieš, že toto je majster umák.